No čo ďalej? No poďme dole. Ideš dole? No poď. Čo zase takú sprostosť zase henten potrebuje? Idem. Sámko, poď spinkať, ideme. No kde sa zase driapeš? Počkaj, Martinko. Buď spiň, aby sa neupálil. Už nie je, Sámko. Aha, zakývaj Ujovi Ivanovi. Sámko, daj pápa. Ujovi, daj pápa. Ahoj. Nezakývaš? Nie, aj ty len ten motor. Á, nechytiť ho nemám. Stačí. Kde si Vánkuš? Aha, zdrhol. Zakrič dede. Ponaprávať. Čo chce? Aha, Vánkuš, čo tam? No. No čo? Čo ďalej? Jaškové očká. No, detko, naučil si si? Musíme osedlať. Počkaj, neotrhnú. No poďme. No. No, poďme. Zadaj. Druhé kolo. No, nohy núter. Bližšie ku kormáňu. Aj. Pápa. No, naštartuj. Daj pápa Ujovi. Ježiš. Bolo to veľmi ľúto. Nebude už. Ale vieš čo, No poď.